streda priniesla v Nike Handball Extralíge druhé zápasy semifinálových sérií, po ktorých je už len krôčik od finále Tatran Prešov. Uradujúci majster cestoval do Hlohovca a úvod druhého semifinále sa niesol v navlas rovnakom duchu ako v prvom dueli. Do brány hostí sa postavil navrátilec Igor Čuprina, ktorý nahradil zraneného Markosa Kolodetyho. Domáci viedli v 11. minúte po presnom zásahu Cvičelu 6-4, no Prešov zakrátko vyrovnal na 6-6. Trojgólovou šnúrou sa potom Tatran dostal do vedenia na začiatku 18. minúty a v ďalšom priebehu si ho nenechal vziať. Na polčasových 15-17 upravil Patrik Pauk. Po zmene strán Hlohovec neustále dýchal majstrovi na chrbát a dostával ho pod tlak. Vychádzala mu aj koncovka a na začiatku 48. minúty znížil ukrajinský kanonier a najlepší strelec duelu 9-gólový Mikola Melník na 20-24. V zápätí však nepremenil sedmičku a Prešov žiadne prekvapenie v závere nepripustil. 4 minúty pred koncom pivot Kasatkin zvýšil na 29-23 a Prešov napokon zdolal pred skvelou fanúšikovskou kulisou v hale na zábraní Hlohovec 31-26. Okrem 9-gólového Melníka zaznamenal 4 presné zásahy Lukáš Pechy. Prešov gólovo potiahli 18-ročný talentovaný Marko Antl, autor 6, a Tomáš Rečičár, strelec 5 presných striel. Po druhej výhre v rade vedie Tatran v sérii hranej na 3 víťazstvá 2-0 a od postupu do finále ho delí jediný triumf. Môže sa oň postarať už v sobotu na domácej palubovke v Tatran Handball Aréne. Úplne odlišná situácia sa odvíja v semifinálovej sérii druhej dvojice, kde zatiaľ platí pravidlo môj dom, môj hrad. Po dvoch zápasoch je totiž stav série medzi Košicami a Považskou Bystricou vyrovnaný, čo znamená, že sa bude hrať s určitosťou minimálne na 4 stretnutia. Úvod druhého súboja na palubovke aktuálneho víťaza slovenského pohára silno pripomínal ten v Trebišove, no vyrovnaný stav začal po 15 minútach dostávať trhliny a 9 minút pred prestávkou odskočili zverenci Václava Straku na 4 góly po presnom zásahu neudržateľného Bystrického. Polčas uzavrel na 17-12 zo sedmičky Briadka a tesne pred prestávkou ešte dostal dvojku domáci pivot Žilinčík. V 38. minúte sa Liptákovci priblížili po góloch Ľocha s Hriňákom na 22-18, no vyhecovaní Považania sa v domácom prostredí cítili ako ryba vo vode a priebeh mali pod kontrolou, no hostia sa nevzdávali. 5 minút pred koncom presnou strelou Hriňáka a dvoma gólmi Melicha stiahli na 29-26, ale v zápätí prišli v priebehu jedinej minúty až o dvojicu hráčov. Najprv Hriňák a po ňom aj Martin Straňovský sa museli porúčať odpíkať si dvojminútový trest, čo Považania využili na 3 góly v rade a Jurák upravil na konečných 32-26. Považská Bystrica tak oplatila Košiciam prehru z úvodného duelu, vyrovnala sériu hranú na 3 víťazstvá na 1-1 a v sobotu o 18:00 privíta svojho súpera v Trebišove, kde hráva domáce zápasy play-off. Najlepšími strelcami boli 6-gólový Ivan Bystrický s Martinom Briadkom, Košičanov potiahol rovnako 6 presnými zásahmi pivot Erik Ľoch.